Čaute ľudia, my sme Pat a Mat. Mat išiel na šrotovisko, našiel tam túto huskvarnu, alebo čo to je za alzáka. Áno, huskvarna. A ideme to opraviť, že Mat? Áno, teším sa, že to naštartuje, dúfam. No, tak poďme na to. A potom pichneme sviečku. Mat ide dávať sviečku. Teraz tam dá ten gumičus na to. Dobre, tak stopli sme video, aby sme to trošku ešte doladili, ten motor. A Mat teraz ide našroubovať to lánko. Takže poď. Teším sa, že to naštartuje, že to tam nejde nakrúčiť, táto šnúra. Snad sa to podarí a naskočí nám na prvé, lebo Pat, ja ťa vyhodím z domu, ak to nepôjde. OK. A ty poletíš so mnou, dobre? Modli sa. Dobre, ja sa modlím, aby to išlo, lebo za také peniaze z toho šrotoviska, tak to musí ísť. Tak to musí ísť. Počkaj, ešte ideme natankovať benzín. Tak. Je to tam. Tohle chodím preč. Toto nepotrebujú. Huskvarna. Tešíte sa? Naplno. Naťahnuť naplno. Ajaj. Ešte to skúsime. OK. Ešte raz. Poďme, dáme to. Teraz to vyjde. Možno, že sa mne to buglo, že to nejde. Tak preskočíme tam, kde už to bude mať namotané. Tak. No dobre, takže je to namotané znovu. Mat to ide naštartovať. Dúfam, že to vyjde. Poď. Oh. To je blbý motor. No Mat, a čo teraz spravíme? Obmotáme to ešte raz. OK, tak preskočíme. Počkej. Dobre, takže Mat to už má namotané. A môžeme štartovať. Poď, dáš to. Počkaj, ešte menší problém. Volá čola, nejaké lánko sa tu pokazilo. Plynová páčka. No, plynová páčka. Teraz púšťam motor, môžeme ísť na to. Poďme, 3, 2, 1, vyjde to! Pekne! OK, už to zdochlo? OK. Takže nakoniec to vyšlo. Máme to natočiť na niečo inom, že... OK, takže čaute ľudia. Toto bol koniec tohto videa a my sa s vami lúčime. Čaute a dávajte follow, odberia zvonečky. Čauko!